ľuďom dáva tipy na extrémne lacné letenky. Ako bude ale podľa neho vyzerať cestovanie v lete a na jeseň? Martin Hanzel, zakladateľ Tour de Svet. Ahoj Martin, vítaj u nás. Ahoj, ja ďakujem za pozvanie. Kam sa chystáš toto leto? No, začínam Rodosom o pár týždňov a mám aj nejaké také tajné plány. Poviem úprimne, že chcel som napríklad navštíviť Spojené štáty americké, ale ešte stále sa neotvorili pre nás, Európanov. Takže okrem toho Rodosu to nechám také otvorené. A keď sa otvoria, tak vycestuješ aj do Spojených štátov amerických? Chcel by som úprimne. Ceny leteniek tam sú veľmi dobré. Situácia v USA už je tiež veľmi dobrá. Majú tam perfektnú mieru zaočkovanosti, takže ak sa Spojené štáty rozhodnú, že povoliť Európanom cestovať, tak veľmi rád by som navštívil Spojené štáty toto leto. A bude podľa teba cestovanie vôbec bezpečné toto leto? Ja by som nerad delil cestovanie na bezpečné a nebezpečné, lebo ono to do veľkej miery záleží od toho, ako sa aj my zachováme, či spĺňame všetky dané destinácie. Takže ono, aj jedna a tá istá destinácia vie byť bezpečná, ale aj zároveň nebezpečná podľa toho, ako my k tomu pristupujeme a čo tam v tej danej destinácii robíme. Samozrejme, lebo napríklad ja môžem prísť zo zelenej krajiny na dovolenku, ale na druhej strane tam môžu byť ľudia aj z tej červenej alebo čiernej. Správne, to je jedna vec, ale zároveň to aj záleží, čo, ako keby, aké aktivity v tej danej destinácii my robíme. Poviem príklad, že ísť napríklad na diskotéku je určite násobne nebezpečnejšie, ako napríklad straviť celý deň na nejakej pláži, kde okolo seba nikto nikoho nemá. Takže skôr takýmto smerom by som sa aj ja uberal, že možno, že vyberať si aktivity, ktoré na dovolenke robiť a nerobiť. Sú aj nejaké krajiny, do ktorých by si tento rok určite nešiel, že sa im budeš vyhýbať? No akože z bezpečnosti samozrejme sú to krajiny ako India a tak, ale myslím si, že tam žiadny bežný dovolenkár ani neplánoval toto leto ísť a samozrejme, riadím sa aj podľa cestovateľského semaforu, ktorý sa síce začína meniť, takže nie úplne sa dá podľa toho ako keby dlhodobo plánovať, ale ako pre takého bežného turistu by som odporúčil, že nech ide podľa toho cestovateľského semaforu a nech si podľa tohto vyberá. Čiže viac menej sa zamerať na zelené krajiny? Je to najjednoduchšie určite. Do červených by si ty osobne išiel? Tak keby mi nevadila tá 8-dňová karanténa, poviem príklad, tak ako nemal by som s tým problém. Konkrétny príklad, ja som cestoval na prelome februára a marca do Dubaja. Bola to perfektná dovolenka, ale vtedy sme mali ako keby ten režim červených krajín na všetky krajiny, takže po návrate som si odtočil 8-dňovú karanténu a nebol vôbec problém. Takže akože červená krajina ešte automaticky neznamená, že musí byť hrozostrašne nebezpečná a ešte k tomu, ako som hovoril, záleží, čo človek tam bude robiť. Ty si cestoval aj počas pandémie. Koľko krajín si precestoval? No, počas tohto roka som zatiaľ mal teda ako možnosť navštíviť iba ten Dubaj. No a minulý rok to bolo v lete, myslím si, že to boli nejaké 3-4 výlety. A ako keby úplne na začiatku pandémie, ktorá na Slovensku vtedy ešte nebola, tak som išiel do Ázie, kde som zhodou okolností prestupoval aj v Pekingu, čo bol fajn zážitok, lebo tam práve bola tá pandémia v tom úplnom píku. No, takže to bol Vietnam a také bolo moje skóre z minulého roka. Tam si mal aj nejaké problémy v Pekingu na prestupe? Priznám sa, že v samotnom Pekingu problém nebol žiadny, lebo tam to bolo ako keby také veľmi akože pod kontrolou. Meranie teploty, rúška, respirátory, toto všetko tam už vtedy bolo, kým my sme toto ešte ani nepoznali. No, problém bol pri ceste späť, lebo Vietnam, počas toho, ako sme boli vo Vietname, sa rozhodol zakázať lety medzi Čínou a Vietnamom. A tým pádom nám ako keby odrezali cestu späť, takže tam boli také 2 dni stresu, ako sa rýchlo dostať domov. Nakoniec sme museli prebukovať letenky. Letenky za tie zrušené časti sme dostali aj späť, takže to som bol ako spokojný, ale bol to taký stres, že ako sa dostať domov a nedostať trčať v Ázii. Čo sa týka tých leteniek, tak mnohí ľudia mali minimálne počas prvej vlny pandémie problém s tým, že rušili letenky. A v takomto prípade prichádza asi otázka, že či chcem vrátiť hotovosť, alebo či chcem voucher. Čo je podľa teba lepšie? Individuálne. To z toho dôvodu, že ak niekto má istotu, že bude chcieť cestovať v budúcnosti s tou danou leteckou spoločnosťou a dokonca letecká spoločnosť možno, že ponúka ešte voucher vo vyššej hodnote, ako je samotná cena letenky. To sa v niektorých prípadoch stáva. Áno, to sa deje celkom bežne. Tak ako není nič zlé zobrať práve aj tento voucher. Stalo sa to aj mne. V tom zmysle, že som si napríklad, my zrušili let do Lisabonu, myslím, minulý rok. Ponúkli mi voucher v hodnote 120% ceny letenky. A minul som ho napríklad na ten spomínaný Dubaj. A dostal som tým pádom 20% extra. Takže ak niekto vie, že cestovať bude a voucher sa mu zdá byť v pohode v tom zmysle, že tam je možno, že vyššia suma, ako by zaplatil, tak není to nič zlé.
Napríklad mňa sa stalo to, ja som počas prvej vlny pandémie niekedy v máji rušila letenky do Ríma. Ešte som nevedela, čo ako bude, tak som to radšej zrušila a bol obrovský problém spojiť sa nejakým spôsobom s leteckou spoločnosťou. Stretávaš sa s tým aj ty? Stretol som sa s tým aj ja. A bol to hlavne minulý rok, keď tie storna boli v miliónoch počtoch a tých ľudí, čo na tie storna čakali, bolo ich strašne veľa. Ako ja zase nezazlívam leteckým spoločnostiam to, že to trvalo. Pochopiteľné. Ale trúfam si povedať, že v tomto momente toto už je vyriešené a poviem aj konkrétny... Čiže už by sa s tým ľudia nemali stretnúť. Poviem konkrétny príklad. Ja som mal letieť do Rimini, teraz počas júna zrušili mi letenku. Predpokladám, že to bolo kvôli tomu, že bol malý záujem o tú linku, takže oni zrušili celú linku. A mne oznámili, že je letenka zrušená a do týždňa som mal peniaze na účte. Takže nemyslím si, že v tomto momente už sa deje to, že človek musí čakať extrémne dlho. Keď sa tá situácia ako tak zlepšuje, aspoň vyzerá to tak zatiaľ, samozrejme vo svete zúria rôzne nové varianty koronavírusu, ty ešte veríš tomu, že tá situácia sa jedného dňa ukľudní a svet sa vráti do toho stavu, v ktorom bol ešte pred pandémiou? Či to bude úplne ten istý stav ako pred, to si netrúfam povedať, ale verím, že určite tam je nejaké to svetielko na konci tunela, že sa to dá do nejakej normálnosti. Čiže viac menej. Verme, že áno. Verím, že v nejakom istom momente sa buď s tým naučíme žiť, alebo budeme tak preočkovaní, že to nebude až tak výjsť, ako keby, že to bude také viditeľné, ako to bolo teraz. Ale v takomto režime žitia si myslím, že sa nedá dlhodobo. Takže nejak sa to určite zmení do nejakej formy. Ale netrúfam si povedať presne, ako to bude vyzerať, možno že o rok. Uvidíme. Ty na svojej facebookovej stránke máš okolo 275 tisíc fanúšikov. Je to vlastne najväčšia cestovateľská skupina na Slovensku. Tak, tak. Neponúkaš tam len lacné letenky, ale dávaš aj návrhy na ubytovanie. Taktiež si precestoval. Čo sa týka toho ubytovania, ako to vnímaš? Sú tie ceny za ubytovanie plus minus rovnaké, alebo sa zvyšujú? Záleží od destinácie. Sú destinácie, ktoré vidím, že práve ako keby čakajú alebo už majú veľa, veľa rezervácií a tie ceny sú extrémne vysoké. Chorvátsko je takým príkladom. To je spôsobené napríklad aj tým, že Chorvátsko už dávno avizovalo, že bude prijímať turistov z celého sveta. Dokonca Spojené štáty zaviedli priame linky USA, Chorvátsko toto leto, takže tam tých turistov bude strašne veľa. A samozrejme, vysoký záujem sa rovná vysoká cena. Takže takéto vychytené destinácie môžu mať ubytovanie vyššie ako minulé roky. Ale zase na opačnej strane iné destinácie sú lacné a aj lacnejšie ako v minulosti, typu Grécko, Španielsko. Tam není problém nájsť lacné ubytovanie aj teraz. A ty, keď si cestoval, mal si viac menej lacné ubytovanie, alebo tie ceny boli vyššie v porovnaní s tým, čo si zažil predtým, pred pandémiou? No napríklad Dubaj som mal extrémne lacné ubytovanie oproti ne-covidovým dobám a to isté platilo aj na tých iných výletoch minulé leto. Čo sa týka napríklad gastra a služieb, ako to vnímaš? Pretože samozrejme, pokiaľ nejdeme s cestovkou a nemáme hotel s polpenziou alebo ultra all inclusive, tak musíme sa nejakým spôsobom prestravovať. Jasne. Ako to vnímaš? Tak sú tam tie ceny tiež vyššie? Alebo tam sú tie ceny podľa mňa viac menej rovnaké. Tam som nevšimol, ako tam som ja nepostrel, že bol nejaký rozdiel v cenách. Čo sa mi skôr zdá, ale možno to bude taký subjektívny pocit, že tí čašníci si tých turistov alebo tých zákazníkov viac vážia z toho dôvodu, že asi ich nemali až tak veľa. A ani teraz, samozrejme, si netreba myslieť, že tie stavy sú úplne rovnaké ako predtým. Takže ja osobne mám pocit, že ten zákazník je viac cenný, ako bol v minulosti. To som si našimol v Ríme konkrétne. Sme ešte takej dobrej reštaurácie, to je dobre hodnotené, ale není úplne, že na takom najkomerčnejšom mieste. Sme tam prišli, normálne nás majiteľ uvítal, ako ešte nám tam dal predjedlo zadarmo, potom každému dal panáka na rozlúčenie. Akože fakt ako tešil sa, že mám tu turistov, najedli sme sa perfektne. A bol to, ako, ale bol to príjemný pocit, akože ten majiteľ bol úprimne rád, ako nás tam videl, obslúžil a ja som mal z toho úprimne dobrý pocit. Toto je skvelá možno inšpirácia alebo možnosť ako prilákať nových zákazníkov, pretože taký nejaký panačík na úvod alebo na záver určite každého poteší a rád do tej reštaurácie vráti. Určite. Myslím si, že teraz je ten boj o zákazníka oveľa väčší a samozrejme reštaurácie, ale aj hotely sa snažia robiť čo to možné, aby práve si ten turista alebo dovolenkár vybral ich ako to miesto, kam prídu a utratia peniaze. Samozrejme, čo sa týka leta, tak situáciu sme si už viac menej prebrali, ale čo sa týka jesene. Ak by som už teraz napríklad si chcela buknúť nejakú lacnú letenku na jeseň niekam do zahraničia, oplatí sa to alebo by si radšej počkal, ako sa situácia vykryštalizuje?
To je ťažká otázka. A ak je dobrá cena na letenku a človek počíta aj s variantou, že OK, úplne pri nehorčom by som napríklad musel ísť do karantény, alebo B, letenka je tak flexibilná, že napríklad ponúka zrušenie alebo aspoň zmenu na voucher, tak by som nemal s tým problém. Uh-huh. Čiže na základe tohto sa treba rozhodnúť. Je to o tom, že treba si vždy zvážiť rizika a vždy si povedať, že čo je to najhoršia varianta, čo mi hrozí, keby sa všetko pokazilo. Čo je napríklad, čo mi tam zakázali cestovať alebo by som ja nemohol cestovať. A keď si človek porovná tie rizika a benefity, tak sa rozhodne. Poviem ja za seba príklad, ja mám už na jeseň kúpené dva výlety na Havaj a do Malajzie. Obidve tieto krajiny sú zavreté zatiaľ. Ale tá cena letenky bola tak super a aj tie podmienky úprav alebo storna a prebukovanie letenky boli také flexibilné, že som si povedal, že mi to určite stojí za to. Nestretávaš sa ale počas pandémie s tým, keď takto aj rozprávaš o tom, že cestuješ alebo dávaš to aj na sociálne siete, s tým, že by ľudia ti vypisovali možno nejaké také nenávisné komentáre, že prečo cestuješ, prečo nesedíš doma a že robíš úplný opak? Veľmi sa s tým stretávam a akceptujem to. Ja chápem, že ľudia sú aj frustrovaní, nahnevaní, vidia, čo sa deje. Možno, že niektorí prišli o robotu, o živobytie a teraz si tu vidia nejakého Martina, ktorý cestuje po Dubaji, že to je to pre nich, že ich to hnevá. I ja im rozumiem, chápem to a rešpektujem to. Na druhej strane môžem povedať, že som nič neporušil. Vždy som sa riadil podmienkami, či už krajiny, kam som išiel, alebo Slovenska, keď som sa vrátil. Vždy som všetko dodržal, ako som dodržať mal. A nenakázal som sa covidom ani tu, ani tam. Takže zjavne som asi ako keby dodržal všetko, čo som mal a je to OK. No. A nehovoriac o tom, že na Slovensku sa strašne veľa ľudí nakazilo bez toho, aby niekam vycestovali, takže teraz ako keby ukazovať prstom na dovolenkárov, neviem, či je úplne správne. Pokiaľ človek dodržiava nariadenia, tak asi je to v rámci možnosti určite fajn. Keď som si prechádzala tvoju stránku, ja som tam za posledný rok našla množstvo tipov na dovolenky do zahraničia, aj napriek tomu, že je pandémia, tie lacné letenky sú, ale ja som tam nevidela žiadne tipy na nejaký pobyt na Slovensku. Mýlim sa, alebo Miliš, nie? Miliš. Boli tam aj tipy na dovolenky na Slovensku. Ale o mnoho menšom počte. Určite áno, to je určite nepomer, lebo samozrejme ja sa hlavne špecializujem na letenky a vnútroštátnych leteniek na Slovensku až tak veľa není. Takže ono je to aj tým, že ja sa hlavne akoby vyhľadávam najprv tú letenku zaujímavú a potom k tej letenke akože ponúkam aj to ostatné. Ale boli aj také zaujímavé typy po Slovensku, ale aj v Česku napríklad, v Rakúsku, takže aj také, že susedné krajiny, ale uznávam, že nie je to úplne ako keby to gro Tour de Svet a zase na toto sú iní blogeri a iné stránky, ktoré sa na toto špecializujú a sú v tom aj lepšie, ako by som bol ja. Ty máš do akej miery Slovensko precestované? Do veľkej, pracujem ako novinár, to nie je žiadne tajomstvo a tým pádom ja mám Slovensko precestované do veľmi, veľmi veľkej miery. Martin, ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.